Tárajko, čo to tu robíš? Vonku je krásny slnečný deň a ty tu s telefónom v ruke sedíš len... Tíško, popletajka, hrám perfektnú hru, som v ďalšom leveli a chcem byť prvý v cieli. Tárajko, poď. Niekoho ti predstavím a zabavíme sa oveľa lepšie. Dobre, idem. Tadá! Toto je chobotnička Kvído. Táto chobotnička má oveľa zaujímavejšie hry, ako sú tie tvoje v telefóne. Sú to Kvídové hry. Wow, popletajka, ukáž. Tie hry vyzerajú byť naozaj pekné a zábavné. A naozaj aj zábavné sú. Môžeš ich využiť v parku, takisto pri cestovaní v aute či lietadle. Niečo nové sa naučíš a zabavíš sa. Kvído je vynaliezavá a bystrá chobotnička, ktorá deti sprevádza na ich ceste pri objavovaní. U detí rozvíja mnoho dôležitých oblastí pre život, najmä komunikáciu, logiku, ale tiež kreativitu, spoluprácu a sociálne zručnosti. A deti skrátka baví! Stvorením hier autorom pomáhajú mnohí odborníci. Pedagógovia, logopédi, detskí psychológovia a učitelia. Všetky Kvídové hry sú spracované tak, aby boli bezpečné, odolné a vydržali opakované používanie aj u menších detí. Spoznajte Kvída aj vy a užite si s ním veľa zábavy. Jej, ďakujem ti, popletajka. Vďaka Kvídovým hrám sa už viac nebudem nudiť a budem mať bystrú hlavičku. Vyskúšajte ich aj vy. Kvídové hry sú určené pre veľkých aj malých. A zabaví sa s nimi celá rodina. Pozdravujeme vás my traja. Tárajko, popletajka a náš kamarát Kvído. Ahojte! Kto má červené vlasy a rada pletie šály? Červené vlasy a stále len rozpráva? Tárajko! Kto je červený a vie si poradiť s každým problémom? Náš kamarát Kvído! Kvído je najlepší! Náš kamarát Kvído je stále veselý, hravý, vynaliezavý, zaujímajú ho hry, lákajú ho hádanky, hľadá správne riešenia. Aha! Kvído patrí medzi tých, ktorí nikdy nelenia. Spoznaj svet okolo nás, pocestovať s Kvídom. V aute a či lietadle, zabavíš sa s Kvízom. Keď príde ten pocit, že učenie je nuda. Nuda. S Kvídom bude zábava, na to nezabúdaj. Náš kamarát Kvído, čo toho toľko vie? Veru vie. Náš kamarát Kvído na všetko odpovie. Náš kamarát Kvído, čo toho toľko vie? Náš kamarát Kvído na všetko odpovie. Veru tak. Čaká aj hľadanie pokladu. Ak sa nudíš, tak poď s nami, vylepšíš si náladu. Ponorme sa pod hladinu a hľadajme truhlicu. Aha, tam je, už ju vidím, aj pirátsku čapicu. Poklad máme rýchlo hore, na hladinu vyplávať. Veď truhlica mala by sa na pevnine otvárať. Už sme v suchu na zemi, tu je poklad náš. Prezrad, že nám truhlica, čo to ukrývaš? Wow! Ozajstný poklad, čo tam je? Pre najmenších našli sme.
sme magnetky a pekse sa. Pre tých starších hádanky, ak máš chuť, tak pridaj sa. Hry nás učia nakupovať a narábať s peniazmi. Money, money, money. Ktoré zarobiť sa dajú aj domácimi prácami. Ak máš problém s číselkami, matiku si precvič s nami. Cudzie slová v angline a vybrané v slovine. Aké I je v slove bývať, meké I či Y? Meké, meké, meké. A koľko je 100 krát 30, toľko kil vraj váži slon. Náš kamarád Kvído,